Čo sa týka eurofondov, využívame predovšetkým dva operačné programy. Je to operačný program ľudské zdroje a operačný program kvalita životného prostredia. Prostredníctvom tých zamestnancov obecného úradu cez tie aktívne opatrenia na trhu práce si obec pomohla realizáciou niektorých pomocných stavebných prác. Začali sme vyrábať kamenobloky, ktoré tiež máme zámer v budúcnosti využiť na opravu toho hlavného Roškovianského potoka a kontinuálne pracujeme vlastne s ľuďmi, ktorí majú problémy s integráciou, segregáciou, sú dlhodobo znevýhodnení na trhu práce a vidím po týchto rokoch už hmatateľné výsledky a výstupy. Pracujem tu na obecnom úrade na pozícii terénneho sociálneho pracovníka od roku 2012. Teraz momentálne pracujem v národnom projekte terénnej sociálnej práce TSP1. Máme tu na 200 Rómov, riešime s nimi od sprevádzania lekárom na inštitúcie, splátkové kalendáre, fakt je toho strašne veľa. Proste každý, kto potrebuje nejakú tú sociálnu pomoc. Tento projekt, v ktorom sme, vieme povedať, že čomu je prínosný. Napríklad, keď som nastupovala tu v roku 2012, mali sme tu 16 zaškolákov. Tohto roku máme jedného zaškoláka, ktorý nie je takým priamým zaškolákom, ale keby mal podmienky na to, aby chodil čistý, tak nebol by zaškolák. A máme dokonca úspešných reprezentantov v recitačnej súťaži, v tanečnej súťaži. Fakt prostredníctvom tých aj financií, aj tej práce, toho ľudského potenciálu vlastne dokážeme tých ľudí posúvať dopredu. Oni keď vidia niekoho, kto ide nejakým smerom hore, tak chcú sa aj oni im priblížiť. Oni takisto chcú byť ako my gadžovia, že proste chcú mať niečo, aby sa mali lepšie, aby mali tu aspoň tečúcu vodu. Chlapi idú, skúšajú ísť do práce, robia 6 dní, po 6 dňoch oni vypadávajú z kolektívu, pretože jednoducho nevoňajú, smrdia. Je to problém, keď nie je tečúca voda. Naši Rómovia ešte nie sú na takej úrovni, že by si vedeli pomôcť sami. Čiže našu pomoc oni stále potrebujú. Čiže dúfam, že tento projekt pôjde ďalej. Čo sa týka pomoci ďalšej, myslím si, že by bolo vhodné riešiť komunitné centrum a samozrejme bývanie. Keďže máme iba chatrčový typ bývania, tak v tej chatrči majú obyčajnú piecku, majú tam nelegálne natiahnutú elektrinu, ani stôl, kde sa má učiť to dieťa a je ťažké, aby to dieťa sa pripravovalo sústavne do tej školy, keď nemá podmienky na to, aby bolo čisté, nie je spokojné, pretože nie je čisté. Má samozrejme aj tie parazity, aké hej, má vši, má blchy, proste je to veľký problém. Hlavne to bývanie by sme potrebovali u nás v obci poriešiť. Ale ja si myslím, že toto tu funguje. Terénna sociálna práca v obci Roškovany funguje. Určite bez tých eurofondov by to bolo oveľa, oveľa ťažšie a určite by to oveľa dlhšie trvalo. A nemohli by sme zrealizovať projekty, ktoré sú pre našu obec zmysluplné, majú pozitívne dopady a majú relevantné výsledky. Mne práca s ľuďmi absolútne neprekáža. A či sú farební, či sú modrí, zelení, žltí, alebo akýkoľvek, pre mňa je základnou hodnota človeka. A ja keď vidím, že ten človek sa nevie odraziť od toho dna a potrebuje pomoc, tak prečo by som mu nepomohla?